Niekedy sa nám zdá, že je všetko proti nám, nič sa nám nedarí a nikdy sa to ani nezačne meniť k lepšiemu. Niekedy je ťažké nechať veci ísť a nestresovať sa. Určite to každý z vás zažil a poviem vám prekvapenie, aj znovu zažije. Či už sú to problémy v škole, problémy doma alebo problémy v práci, alebo asi najhorší prípad, zdravotné problémy. Nie každý problém však vyvoláva rovnaké pocity. To, že prepadávame v škole, sa nám môže zdať ako najhoršia vec v živote, pokým sa nestane niečo horšie. Alebo niečo ešte horšie. Niekedy si sami problém zveličíme tak veľmi, že podľa nás nie je cesty späť, no pritom nám riešenie leží priamo pred nosom. Keď som si včera čítal svoj denník z novembra, našiel som veľa dní, kedy som sa tzv. Opúšťal. Na veľa vecí som už zabudol a keď som si to teraz čítal, musel som sa dosť snažiť, aby som si spomenul, ako presne to bolo. A to prešlo len pár mesiacov. Vtedy som netušil, či sa mi dané problémy podarí vyriešiť, len som si to zapísal a išiel som ďalej. Teraz už viem, že sa to vyriešilo, ako každý jeden problém v našom živote, len to chcelo čas. A to isté sa stane ešte veľakrát. Mne, vám, vašej susede a každému na tomto svete. Teraz sa to hovorí všetko tak ľahko, keď už je po probléme, poviete si. No logicky áno, po vyriešení problému ide všetko ľahšie. Ale o to ide. Musíte si pamätať, že veľa problémov ste už prekonali, rovnako prekonáte aj tento a že život plynie ďalej, nech sa deje čokoľvek. Veci sú v živote tak, ako majú byť, či už sú dobré alebo zlé. Môžete sa snažiť ako len chcete, ale nakoniec to proste dopadne tak, ako to dopadnúť má. Stále sa snažte vrátiť sa k pozitívnemu pohľadu na vec, povedzte si, že každé zlé obdobie prejde a urobíte všetko, čo bude vo vašich silách a zvyšok už nechajte na osud. Ale hlavne sa prosím úplne nevzdajte, že bude ako bude a na všetko sa vykašlete. Robte čo najviac, snažte sa všetko vyriešiť, ale neočakávajte, že bude všetko super. Buďte pripravení na najhoršie, ale dúfajte a verte v to najlepšie. Toto je asi najlepšia metóda, aby ste predišli obrovskému stresu, depkám a nejakým dňom, kedy sa cítite na prd. Alebo aby ste ich aspoň prežili. Toto je všetko z dnešného videa. Dúfam, že pomôže niekomu, kto má akurát ťažké obdobie, lebo veľmi dobre viem, aké je ťažké sa to môže zdať, no všetko sa dá zvládnuť. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu, poprípade na nejakom streame.